Vzhľadom na neustále sa zhoršujúcu úroveň psychického zdravia sme sa rozhodli vydať publikáciu občianskeho združenia Psychiatrie nie na hlavu s názvom Odvahou proti stigme. Ako aj ukazujú prieskumy, napríklad prieskum Európskej komisie na otázku mali ste sa posledných 12 mesiacov pocit depresie či úzkosti, až 42% Slovákov či Sloveník odpovedalo áno. Myslíme si, že aj preto by takáto publikácia bola istým navigovaním a pomocou ľuďom. Ide o zbierku tých najlepších rozhovorov, ktoré za uplynulých 5 rokov vyšli na blogu Občianskeho združenia Psychiatria nie na hlavu. Knižka, na ktorej momentálne pracujeme, však bude obsahovať aj úplne nové, doposiaľ nepublikované rozhovory s odborníkmi na duševné zdravie aj s respondentmi, ľuďmi, ktorí majú buď osobnú skúsenosť s duševnou poruchou, alebo sprostredkovanú skúsenosť. Každý krok k lepšiemu psychickému zdraviu je krokom k bezpečnejšej a efektívnejšej spoločnosti. Potešíme sa, ak nás podporíte v našej snahe šíriť osvetu a pozitívnu zmenu.